Dobrý deň, tak ja vás chcem opäť všetkých privítať na prednáškovom cykle Povstaňte, súd prichádza. Dneska vám budem rozprávať o Černovskej masakre a Andrejovi Hlinkovi. Respektíve táto prednáška nebude venovaná iba Černovskej masakre, bude venovaná Andrejovi Hlinkovi, jeho životnej púti ako takej. Budeme sa zameriavať nielen teda na jeho život, ale najmä na jeho skutky, keďže je to dodnes označovaný otec národa, alebo teda ho radíme medzi najväčších velikánov, ktorí vôbec existujú v rámci slovenského národa, tak sa na neho pozrieme, že či ho naozaj môžeme takýmto spôsobom označovať a či si naozaj zaslúži všetku tú pietnu, a nielen pietnu, ale aj zákonnú úctu, ktorá mu dnes prináleží. Andrej Hlinka sa narodil 27. septembra 1864 v Černovej, čo je dnes časť Ružomberka, a zomrel 16. augusta 1938 v Ružomberku. Bol to slovenský rímskokatolícky kňaz, bol to politik, prekladateľ, národovec, publicista. Používal rôzne pseudonymy, ako je Kostolan, Lipták, Mešťan, Výborník. Narodil sa v chudobnej rodine. On sám hovoril, že sa narodil v slovenskej robotníckej a roľníckej rodine. Jeho otec bol plotník. Čo sa týka nejakých štúdií Andreja Hlinku, tak študoval v Černovej na ľudovej škole a vďaka svojmu nadaniu, prípadne aj vďaka podpore svojho učiteľa Jána Holdoša, sa dostal na piaristické gymnázium v Ružomberku, kde studoval 1877 až 1880. V Ružomberku sa pod vplyvom profesora Karola Krčmériho národne uvedomil a súčasne v ňom dozrelo rozhodnutie stať sa kňazom, pričom v roku 1881 až 83 navštevoval vyššie gymnázium v Levoči, no a potom v roku 1883 ho prijali za klerika v seminári v Spišskej kapitule, kde teda študoval teológiu. Verejne upozorňoval na obmedzovanie používania slovenčiny v seminári. Mimochodom, to nebolo prvýkrát, čo mal teda zlú skúsenosť s maďarčinou. Na ľudovej škole v Černovej sa učil po slovensky a potom mal v tom neskôršom vzdelaní na tom gymnáziu značný problém, pretože predmety boli vyučované iba v maďarčine a latinčine. Takže sa musel aj on dovzdelať a naučiť sa hovoriť teda primárne tou maďarčinou, aby sa dokázal v tom štúdiu niekde posunúť. Kňazskú vysviacku prijal 19. júna 1889 a to z rúk spišského biskupa Juraja Čásku. Čo sa týka jeho pôsobenia v rámci farnosti, tak jeho prvé kaplanské pôsobisko bolo v Zakamennom Kline na Orave. V roku 1890 ho biskup preložil najprv do obce Liptovské Klačany a odtiaľ do mestečka Tvrdošín. V roku 1892 dostal faru v Liptovských Troch Sliačoch, kde sa usiloval zlepšiť sociálne postavenie farníkov, napríklad založením spolku striedmosti, založením úverového a potravného spolku, organizoval rôzne osvetové prednášky a slovenské divadelné predstavenia. V čase pôsobenia na tej sliačskej fare sa zapojil aj do politického života, pričom inklinoval k uhorskej ľudovej strane, NEP Part, ktorá sľubovala riešiť aj otázku nemaďarských národov v Uhorsku. Pastoráciou a sociálnou činnosťou si získal podporu aj tých najnižších ľudových vrstiev, čo teda bolo na jednu stranu podstatné, lebo mal masovú podporu, na druhú stranu z toho politického hľadiska to v podstate nemalo absolútne žiaden zmysel. Avšak nakoniec ho teda 22. marca v roku 1905 zvolili za farára v Ružomberku na základe teda hlasov tých okrajových štvrtí mesta. Ako ružomberský farár bol súčasne členom mestského zastupiteľstva, kde poukazoval na korupciu a mrhanie s financiami mesta.
usiloval sa urobiť všetko preto v prospech svojich veriacich, ich náboženstvo, ja neviem, kultúrnu a národnú nejakú osvetu. Pričom v roku 1907 sa stal zakladateľom Peňažného ústavu Ľudová banka a funkciu jej predsedu, alebo teda predsedu jej správy prevzal až roku 1910. Ale k tomu sa ešte dostaneme, pretože niekoľko rokov Andrej Hlinka strávil aj vo väzení. Už v roku 1898 neúspešne kandidoval s programom Uhorskej ľudovej strany v Ružomberskom okrese. Pod takým tým dojmom nesplnených sľubov sa s touto stranou v roku 1901 rozišiel a bol zvolený do vedenia Slovenskej národnej strany. V práci pre týždenník Katolícke noviny od roku 1905 sa jeho takými tými najbližšími spolupracovníkmi stali napríklad Ferdy Žuriga, Anton Bielek, Ferko Skičák, František Jehlička, ktorého ešte dneska budeme spomínať, pretože v určitom momente jeho života mu bol aj dosť osudným. Jeho spolupracovníkom a jedným z najlepších kamarátov, z najbližších osôb bol na začiatku 20. storočia aj lekár Vavro Šrobár, a skupina okolo časopisu Hlas, ale takisto aj Milan Hodža. 5. decembra 1905 sa stal spoluzakladateľom samostatnej strany pod názvom Slovenská ľudová strana a strana vystúpila s programom všeobecného a rovného volebného práva, zrušenia liberálnych cirkevných zákonov, pretože v Uhorsku od zavedenia manželského zákona platil obligatórny civilný sobáš, čo znamená, že cirkevný sobáš alebo uzavretie cirkevného sobášu na základe neho nevznikali žiadne právne následky. Čiže ak ste chceli uzatvoriť sobáš, tak jedine pred občianským úradom. A jemu sa to samozrejme nepáčilo a bojoval o návrat toho konzervativizmu na územie Uhorska. Takisto trvali na uplatňovaní národnostného zákona, ktorý bol v Uhorsku aj v tých posledných rokoch neuplatňovaný, vyslovene sa po ňom šliapalo. Ďalej bojovali proti úžere a vysťahovalectvu, ktoré bolo naozaj na Slovensku veľmi rozšíreným fenoménom. Ľudia chodili za prácou do zahraničia, napríklad aj do Ameriky, kde teda vznikli aj veľké spolky Slovákov alebo Čechov, napríklad v Pittsburgu alebo v Clevelande. S takýmto programom bola zvolená väčšina slovenských poslancov aj do Uhorského snemu. Pred parlamentnými voľbami v máji 1906 verejne podporil kandidatúru Vavra Šrobára. A tomu bolo osudné, pretože spišský biskup Alexander Parvi ho za to 4. mája 1906 suspendoval ab officio, čiže od farského úradu. A 18. júna 1906 po obvinení zo svetokupectva pri získaní ružomberskej farby aj ab ordináre, čiže od výkonu kňazského povolania. A 27. júna 1906 bol následne Andrej Hlinka a uväznený v Ružomberku. Pozrime sa však na tie súdy, ktoré Andrej Hlinka za svoj život zažil. Tým prvým bol ružomberský proces. Nebolo to nič neobvyklé. Slovenskí národovci ako poprední predstavitelia kultúrneho, spoločenského, politického a najmä toho národného života Slovákov v 19. storočí čelili mnohým represáliám a útlaku, ktoré mali korene prevažne v tej uhorskej štátnej moci. Okrem Andreja Hlinku bol súdený napríklad aj Svetozar Hurban Vajanský a mnohí iní, ale tento proces s Andrejom Hlinkom bol taký jeden z najznámejších, alebo je taký veľmi významný, nielen teda z pohľadu nejakých životných cieľov Andreja Hlinku, ale aj z pohľadu tej slovenskej spoločnosti, ktorá v Uhorsku žila. Aby som nezabudla, tak chcem na začiatok pripomenúť, že ten Andrej Hlinka mal vo svojom živote také rôzne naozaj výslnia a potom také dosť veľké pády a
práve toto obdobie, tento začiatok storočia, alebo teda Andrej Hlinka v Uhorsku ako národný buditeľ, tak toto patrí k tým jeho najvýraznejším a najpozitívnejším zápisom do histórie Slovenska. Tie súdne pojednávania, v ktorých čelil obvineniam, boli najmä teda z pobúrovania, vlastizrady, rozvracania národa a podobne. On však vytrval v tom svojom boji, nepolavil, nezložili ho na kolená, práve naopak. Andrejovi Hlinkovi sa práve pri týchto procesoch začala vytvárať taká nejaká aureola národného a neohrozeného bojovníka za práva Slovákov. Totiž na prahu nového storočia čelili slovenskí národní buditelia tej najväčšej a najťažšej výzve, a to bolo vrcholenie maďarizácie prostredníctvom prijatia Apponyho školských zákonov v roku 1907. Pričom Andrej Hlinka práve v týchto rokoch, v rokoch 1906 až 1910, stal pred súdom dvakrát, avšak fakticky až trikrát. Dobová tlač mala v týchto procesoch neuveriteľnú moc, čo si za chvíľočku ukážeme. Ten ružomberský proces sa konal od 26. novembra do 6. decembra 1906, čiže to bola celkom rýchlovka. Bol súdený spolu s 15 ďalšími spoločníkmi, pričom jeden z nich bol aj Vavro Šrobár. Jeho vystúpenia za základné práva slovenského národa sa označovali, alebo teda súd ich označoval za pobúrovanie Slovákov proti Maďarom. Pričom Andrej Hlinka a teda aj zvyšní členovia, ktorí boli spolu s ním obžalovaní, čelili obžalobe z paragrafu 172 trestného zákona, ktorý upravoval podnecovanie k nenávisti voči ústave, zákonom, úradom a k štátnym orgánom. Pričom v podstate išlo o akékoľvek súdenie národovcov, po tento paragraf sa toho zmestilo strašne veľa, bol dosť vágne napísaný a v podstate sa kvôli nemu súdili ľudia, ktorí akýmkoľvek spôsobom nabúravali ten maďarský systém. Čo znamená, že ak ktokoľvek vystúpil s niečím, to ani nemuselo byť protimaďarské vyslovenie, stačí, aby to hájilo nejaký záujem menšiny, napríklad tej slovenskej národnostnej menšiny, tak sa to subsumovalo pod tento paragraf. Hoci napríklad národnostný zákon vyslovene dával práva národnostným menšinám, no prax bola taká, že sa to vôbec neuplatňovalo. Už pred doručením obžaloby trávil Hlinka čas vo väzbe, pretože bol teda zajatý. A v obžalobe boli uvedené nasledujúce body, podľa ktorých, alebo teda ktorých sa mal dopustiť. A mal sa ich dopustiť spolu 6 krát za nasledovné vyjadrenia. To prvé bolo, že teda Andrej Hlinka sa mal počas kortešačiek, ktoré robil pre Vavra Šrobára, sa mal nechať počuť, že citujem, na čo je vám maďarská škola, maďarský jazyk a maďarský učiteľ? Prečo vám nedoručujú úradné písma po slovensky? Chcú vás maďarizovať. Zostaňme pri svojom slovenskom jazyku. To druhé znelo, citujem, načo, že vám je maďarčina, keď jej i tak nerozumiete? Načo je ona sedliakovi? Chcú vás ohlúpiť. To tretie znelo, citujem, je potrebné, aby vrchnostenské citácie a prípisy boli vám doručované v slovenskej, nie maďarskej reči. Potrebné je brániť si slovenskú materinskú reč. Spolu držme pri svojej reči, netreba nám maďarčiny. Štvrtý bod, citujem, prostý človek tak stojí pred súdom ako nejaké hovedo alebo vôl, lebo tam ide všetko po maďarsky. Piaté, citujem, aby Slováci spolu držali a neopúšťali sa, ani on ich neopustí, čo by kopať a hnoj voziť musel s ľuďom. Ale ani oni nech sa nedajú, čo by im vlasy a jazyky trhali, čo by drevo rúbali na ich chrbtoch. A šiesty bod, v telegrame
Andrej Hlinka Vavrovi Šrobárovi napísal: keď žandári ľud zadržali, obžalovaný tak sa choval a vyslovoval, že masu ľudu popudzoval proti maďarskej národnosti a židovskému vierovyznaniu. Prvý deň toho súdneho procesu, teda toho 26. novembra 1906, sa začal výsluchom Andreja Hlinku, ktorý všetky uvedené obžalobné výroky poprel, pričom vyššie uvedené citáty sa nápadne podobali na úryvky z diela Antona Bieleka Za tú našu slovenčinu, napríklad, ktorej rozdávanie Hlinka pred súdom priznal, avšak dodal, že on sám z nej čítal iba pár strán. Niektorí svedkovia v procese vypovedali v neprospech obžalovaných, pričom napríklad dosvedčili, že Andrej Hlinka hanil maďarčinu na verejných priestranstvách, poburoval ľud proti nej, vyzdvihoval a šíril slovenčinu, kultúru Slovákov a ich národné znaky, najmä teda piesne, napríklad Hej Slováci, Nad Tatrou sa blízka, Kto za pravdu horí. Obsah týchto piesní sudca považoval za poburovací proti maďarčine a Maďarom, pričom išlo o v podstate ľudové piesne, alebo teda nie o ľudové piesne, ale o národné piesne, s ktorými v podstate Andrej Hlinka ako taký nemal nič spoločné, pretože ich ani nezložil a ani im nenapísal text. Avšak boli použité v obžalobe proti nemu aj tie. Svedkovia sa v podstate zhodli na tom, že Hlinka počas kázni a aj vo svojich verejných prejavoch podporoval kandidatúru Vavra Šrobára vo voľbách, čo on vôbec nepopieral a sám to dosvedčil. Svedecké výpovede boli v mnohých prípadoch však dosť nejasné, ba dokonca niektoré zneli aj v prospech obžalovaných, pričom nedokázala sa pravosť týchto tvrdení tými svedeckými výpovediami. Avšak kráľovský fiškus, alebo teda v dnešnej terminológii môžeme povedať prokurátor, kladením rôznych sugestívnych a kapcióznych otázok dokázal so svedkou vymámiť presne to, čo od nich chcel počuť. Takže nakoniec tie svedectvá vyzneli tak, že sú v neprospech Andreja Hlinku, respektíve v neprospech všetkých obžalovaných, aby bolo jednoduchšie ich odsúdiť. Dňa 3. decembra 1906 predniesol kráľovský fiškus Julius Belopotocký svoju záverečnú žalobnú reč, v ktorej dominovali predovšetkým silné, promaďarské, emotívne a nacionalistické floskuly. Napríklad hneď v úvode svojej reči poznamenal, čítam to v tej starej slovenčine, ako to mám teda z diel, ktoré pochádzajú zo začiatku storočia, preto je tá slovenčina taká kostrbatá. Čež ťažké boje prešla naša vlast, to myslel Uhorsko. Silné bitky byli naši predkovia a ich krv rozvodnila korytá potokov. A prečo tak trpeli? Preto, aby svoje postavenie a aby ich budúcnosť bola istejšia. Ten brat, to myslel Slovákov, ktorému sme opravdou cťou k sebe pozdvihli, ktorý sa choval a zosilnil na našich prsiach, tiahne proti nám a rozvinul nepriateľskú zástavu. Ďalej napríklad vo svojej záverečnej reči uviedol, že dokázal vieru obžalovaných panslávov v nepriateľstvo maďarskej štátnej idei a maďarskej štátnej jednoty. Obžalovaných považoval za pokračovateľov Jána Kolára a slovenských národných buditeľov, čo mal na mysli Ľudovíta Štúra, Jozefa Hurbana a Michala Hodžu. Považoval ich za prívržencov radikálneho smeru aj z dôvodu, že obžalovaní prispievali do rôznych slovenských periodík vlastnými článkami. V podstate sa Fiškus neustále vo svojej reči odvolával na myšlienky a idei obžalovaných, ktoré aj oni sami priznali. On však poukazoval na tú protizákonnosť tých jednotlivých konaní. A dokonca vyslovene Hlinku a Šrobára označil za nepriateľov maďarského národa. Po jeho reči nasledovala reč obhajcu Andreja Hlinku, Bihelera, ktorý v úvode poukázal na politický charakter procesu, na neobvykle dlhú väzbu, taktiež neustále pripomínal, že výpovede svedkov nedokázali a nepotvrdili skutky, ktoré sú uvedené v obžalobe.
tú predvolebnú kampaň, ktorá sa dobovo volala aj volebné reči alebo kortešačky, ktoré viedol Andrej Hlinka v prospech Vavra Šrobára, nepovažoval za búrenie a teda ani za trestný čin, nakoľko by muselo byť vznesené nespočetné množstvo ďalších takýchto žalôb v rovnakej veci. Pričom po uvedenom vyhlásení bol obhajca raz neupozornený sudcom na nevhodnosť jeho argumentácie, ktorá sa mala podľa neho teda vymýkať hraniciam zákonnosti, a obhajca ďalej v svojej reči nepokračoval. To je trošku zaujímavé, lebo na mieste toho obhajcu naozaj validita argumentu, že nemal by byť Andrej Hlinka súdený za kortešačky, pretože by museli byť súdení aj mnohí ďalší a oni nie sú súdení, je naozaj veľmi sporná. Skôr by som povedala, že tento argument bol vyslovene invalidný a neúplne dobrý. Štátny zastupca neustále počas procesu zamieňal, to je veľmi dôležité, respektíve nesprávne a cielene označoval trestný čin poburovania proti maďarskej národnosti za trestný čin poburovania proti maďarskému národu. To je veľký rozdiel. Pričom na záver mohli obžalovaní využiť teda svoje právo poslednej obhajoby a prvý z obžalovaných si toto slovo zobral práve Andrej Hlinka, ktorý vyriekol dnes už kultový výrok: mňa nepremeníte, mňa nezlomíte, Slovákom som sa narodil, Slovák som a Slovák budem. A keď výjdem zo žalára, zazlen budem pokračovať tam, kde som prestal. Do posledného dychu budem bojovať za sväté práva slovenského ľudu, za božské práva slovenského národa. A to je pravda, naozaj tento výrok naplnil minimálne teda, čo sa týka toho územia Slovenska v rámci Uhorska, tak tam ho skutočne aj naplňal. Potom roku 1918 je už otázne, či svojim konaním robil Slovákom osoch, alebo to išlo viacej na škodu, ale k tomu sa dostaneme neskôr. Andrej Hlinka bol v ružomberskom procese odsúdený za 3 prečiny poburovania a dostal trest 2 roky štátneho väzenia a 1500 korún finančnej pokuty, plus ešte musel zaplatiť, ak sa nemýlim, 650 forintov, čo boli súdne trovy. Aby sme si predstavili to štátne väzenie, nešlo o nejakú kopku, kde bola zima a nejaká tvrdá posteľ. To štátne väzenie bolo určené pre prominentných väzňov, kam bol teda radený aj Andrej Hlinka. A väčšinou, alebo teda napríklad na Slovensku, išlo o prerobené domy. Hej, kde proste, áno, ten človek bol zatvorený, nemohol odtiaľ v podstate vychádzať, avšak napríklad denný prídel okrem iného obsahoval aj liter vína. Takže asi sa tí väzni v týchto štátnych väzeniach nemali až tak zle. Nechcem tým nejakým spôsobom zľahčovať tú situáciu Andreja Hlinku, pretože je naozaj otázne, či mal byť za takýto čin odsúdený, len poukazujem na tie historické súvislosti, ktoré by asi mali byť zodpovedané, pretože keď sa teda povie veta, že trpel vo väzení, tak asi nie je úplne správna, keď si predstavíme, aké to väzenie, ktoré bolo teda pre ňoho, aj naozaj bolo. Sudca a aj prokurátor alebo kráľovský fiškus často operovali s pojmom panslavizmus. Bol to veľmi obľúbený pojem, pod ktorý sa dalo skryť neskutočne veľké množstvo konaní, neskutočne veľké množstvo činov. A okrem iného sa teda tento panslavizmus mal ukázať aj v piesniach. Ako som už spomínala, bola to pieseň Kto za pravdu horí, ďalej pieseň Hej Slováci, o ktorej, ako vieme, sa stala hymnou vojnového slovenského štátu. A takisto to bola pieseň Nad Tatrou sa blízka, ktorá je dnešnou hymnou Slovenskej republiky. Ide o všetky tie piesne, nesú znak takej tej rebélie, možno trošku aj takej revolúcie, vyslovene tá Nad Tatrou sa blízka je
taká veľmi revolučná, vidno tam ten boj tých slovenských národovcov v 19. storočí, alebo teda počuť ho v nej, a výborný aj ten nápev z piesne Kopala studienku, ktorá ten text veľmi, veľmi príjemne podčiarkuje a vyzdvihuje. Andrej Hlinka nenastúpil hneď do väzenia, ako je tomu napríklad dnes, ale ešte skôr, ako nastúpil do väzenia za ten ružomberský proces na tie 2 roky štátneho väzenia, sa rozhodol absolvovať československé prednáškové turné, ktoré aj teda absolvoval. Pričom takto ho to zastihlo aj pri tej masakre, ktorá sa udiala v Černovej. V Černovej, to je časť Ružomberka, si obyvatelia z vlastných financií a z iniciatívy Andreja Hlinku, ich rodáka, postavili katolícky kostol. Dedinčania trvali na tom, aby kostolu požehnal ich rodák. Spišský biskup Párvy rozhodol inak. Hlinka bol v tom čase ad jedna suspendovaný a aj odsúdený pre trestný čin poburovania proti maďarskej národnosti. Pričom v čase udalosti v Černovej bol na Morave, pretože tam bol v rámci toho svojho československého alebo teda českého turné prednáškového. No a dňa 27. oktobra 1907 prišli do Černovej 2 pánske koče na požehnanie kostola. Dedinčania protestovali, žandári 4-krát strieľali do ľudí, pretože dedinčania sa jednoducho zaterasili ulice, aby sa tieto pánske koče nevedeli dostať ku kostolu. A táto udalosť mala na svedomí 17 mŕtvych, 12 ťažko ranených a 60 ľahko ranených. A pričom 54 dedinčanov bolo odsúdených na trest odňatia slobody alebo k peňažným trestom. Udalosti v Černovej dodnes pripomína pamätník na cintoríne. Na mieste tragédie je umiestnená pamätná tabula. Pričom tragédia vyvolala veľké protesty nielen v regióne, ale aj v Európe, dokonca aj v zaoceánskej tlači. Medzi významnými osobnosťami, ktoré protestovali, boli napríklad francúzsky spisovateľ William Ritter, anglický novinár a historik Robert William Sitton Watson, norský spisovateľ a nositeľ Nobelovej ceny, toto neviem, či sa mi podarí vysloviť, priezviskom a Björnsson, o to krstné meno sa ani nepokúsim, českí poslanci rakúskeho parlamentu i predseda rakúskeho parlamentu dokonca protestovali proti tomu, čo sa stalo v Černovej. Americkí Slováci využili túto tragédiu na tlačovú ofenzívu za slovenskú myšlienku. Čiže táto tragédia, ktorá je spätá s menom Andrej Hlinka, hoc on sám sa týchto udalostí vôbec neúčastnil, mala obrovskú odozvu aj vo svete a prilákala pozornosť zahraničia aj zahraničnej tlače k slovenskej otázke, čo vôbec nie je málo. To sa nepodarilo v podstate nikomu inému, okrem Andreja Hlinku, hoď sa tam sám nezúčastnil. Dokonca táto tragédia prispela k tomu, že po príkaze pápeža Pia X. boli maďarské úrady nútené Andreja Hlinku rehabilitovať a Andrej Hlinka v roku 1910 na sviatok svätého Petra a Pavla nakoniec požehnal kostol v rodnej dedine. Čiže tá černovská tragédia naozaj definitívne obrátila pozornosť tej svetovej verejnosti na vtedajší prístup k národnostiam v Uhorsku. Ešte v ten deň, ako sa odohrala černovská masakra, začali maďarské noviny označovať Andreja Hlinku za pôvodcu krviprelievania a uvedenú tragédiu mu dávali na zodpovednosť. Ešte raz pripomínam, on sám bol fyzicky na Morave. Dokonca niektoré správy informovali o tom, že Hlinka bol videný v Černovej, prezlečený za ženu. No jednoducho, vymýšľali sa rôzne, dnes to môžeme nazvať konšpiračné teórie, ktoré mali u ľudí vzbudiť dojem, že ten Hlinka je naozaj vinníkom.
Proces začal 2. marca 1908 pred súdnou stolicou v Ružomberku. Paradoxné je, že Hlinka, napriek tomu, že bol označovaný za vinníka, nesedel na lavici obžalovaných. Možno sa to nezdá paradoxné, ale keď ho noviny alebo teda dobová tlač vyslovene označovala za vinníka, tak sa asi pýtalo, alebo teda aj spoločnosť, minimálne tá maďarská, by ho určite rada videla na lavici obžalovaných, avšak proti nemu pravdepodobne neboli žiadne ani minimálne dôkazy, ktoré by už len naznačovali, že Andrej Hlinka naviedol obyvateľov Černovej k tomu, aby bránili príchodu pánskych kočov alebo aby bránili vysveteniu kostola niekomu inému. Čiže pravdepodobne tá iniciatíva vznikla naozaj tu a tam, alebo teda priamo na mieste v Černovej a urobil, alebo teda bola autentická podľa toho, ako to tí ľudia práve v tom momente chceli a cítili. Pričom medzi 55 obžalovanými sedela aj sestra Andreja Hlinku, Anna Fulová, rodina Hlinková, ktorá dostala najprísnejší trest zo všetkých a to boli 3 roky väzenia. Skutky odsúdených boli kvalifikované ako trestné činy násilia proti vrchnosti podľa paragrafu 168 uhorského trestného zákona a paragrafu 176, ktorý upravoval násilie páchané na súkromných osobách. Čo sa stalo po Černovskej masakre? Život Andreja Hlinku v podstate išiel ďalej, ale teda bol touto Černovskou masakrou veľmi ovplyvnený. Mimochodom, aby som nezabudla, tak tej Černovskej masakry alebo tých udalostí sa zúčastnil aj Vavro Šrobár, ktorý pomáhal ako lekár všetkým zraneným, ktorí boli teda na mieste tej Černovskej masakry. Ako som už uviedla, ten hon na čarodejnice, alebo teda v tomto prípade hon na Hlinku, pokračoval. Tá Černovská masakra samozrejme priliala olej do ohňa. Sam Hlinka napísal niekoľko článkov na svoju obranu, ktoré boli publikované aj v domácich, aj v zahraničných novinách. V maďarskej vrchnosti bol trňom v oku už niekoľko rokov a preto ich rozhodnutie označiť ho za vinníka bolo absolútne jasné a nekompromisné. A hoď súd neodsúdil Andreja Hlinku, maďarská vrchnosť potrebovala, aby bol Andrej Hlinka považovaný za vinného v očiach spoločnosti. Pretože to bolo to podstatné. Niekedy nie je podstatné to, čo si myslí súd, ale to, čo si myslí tlač alebo mass media, pretože tie dokážu hýbať s mienkou spoločnosti. O samotnom rozhodnutí súdu sa nemusíte ani dozvedieť a noviny vo vás vedia vzbudiť takú emóciu alebo taký názor, ako si autor nejakého stĺpčeku praje a v tomto prípade to nebolo inak. Deň po ukončení procesu, čiže 11. marca 1908, takmer všetky pešťanské noviny uverejnili články, ktoré označili Hlinku za hlavného vinníka, za osobu zodpovednú za tragédiu, hoci nemohol byť stíhaný pred súdom, čo aj teda vyslovene tam napísali. Ako príklad možno uviesť niekoľko úryvkov z novín pre objasnenie tohto prípadu. Prvým je, citujem, Hlinka pobúril pokojných obyvateľov obce pomocou svojich pokrevných a musíme uznať, búril veľmi opatrne, lebo ľudská spravedlivosť nemohla ho ťahať na zodpovednosť. Ba netoľko bol opatrný, že v deň strašného krviprelievania ani nebol doma, lež za hranicami krajiny, len aby striasol zo seba zodpovednosť za to, čo bude nasledovať. Je to príspevok zo Slovenských novín, nazvaný bol Po Černovskej pravote, číslo 60 a z dňa 12. marca 1908. Ďalším takýmto príkladom je, citujem, Anna Fula, rodina Hlinka, je vlastná sestra Andreja Hlinku, obyvateľa v Segedíne. Nuž, pán brat Ondrej vyučil sestru svoju, ako má buriť ľud.
To napísal týždenník Krajan v Banskej Bystrici dňa 19. marca 1908. A tretí príklad je, Hlinku by sme mali za života odreť a potom to jeho už odrané meso vrelým olejom obariť. To bol úryvok z neznámeho článku, na ktorý reagoval už spomínaný Björnsson. Andrej Hlinka sa ani po týchto útokoch na svoju osobu nevzdával, naďalej bojoval za práva Slovákov, za ich kultúru, za ich jazyk, za osvetu národného cítenia. Hlinkovú povahu a postoje na začiatku storočia výstižne popisujú slova neznámeho slovenského farára uvedené v súkromnej korešpondencii, ktorý napísal, že Andrej Hlinka je ako dub, ktorý čím viac po vichrom vpravo i vľavo ohýbaný, tým viac upevňuje sa v koreňoch ako unus alterve nonstrum vo svojej presvedčení. Čiže ten Andrej Hlinka bol naozaj veľmi neoblomný, išiel si za svojím, naozaj bojoval za práva Slovákov, nehľadiac na to, čo môže nasledovať. Hovorím konkrétne o tých konsekvenciách v podobe rôznych súdnych alebo teda trestných sankcií. A naozaj robil všetko preto, aby bránil tie práva slovenského ľudu najlepšie, ako on sám vedel. Otázka je, či môžeme hovoriť o nejakom spravodlivom alebo nespravodlivom súdnom procese. V každom prípade obidva tieto procesy vykazujú veľmi podobné znaky. S obidvomi týmito procesmi veľmi nelichotivo pracovala dobová tlač, ktorá naozaj veľmi prihrávala k tomu, aby na Andreja Hlinku bolo nazerané ako na zločinca. Pričom v tom prvom z tých spomínaných procesov, teda v tom ružomberskom procese, kde čelil Hlinka z toho trestného činu poburovania proti maďarskej národnosti, sa odvolával aj sám Belopotocký na dobovú tlač, pretože nedokázal sa vysporiadať proste mal dôkaznú núdzu, nedokázal potvrdiť to, čo bolo napísané v obžalobe. A tak sa, možno tvrdiť, veľmi zbabelo. Začal odvolávať na dobovú tlač, ktorá jednoducho hovorila v neprospech Andreja Hlinku. Otázka je, či to bolo adekvátne. Pravdepodobne nie. No, úplne jasne možno povedať, že tieto procesy vedené proti Andrejovi Hlinkovi, alebo teda zatiaľ ten jeden, čo som vám ukázala, bol politický a ten druhý rozhodne tiež. Nie je náhoda, že práve sestra Andreja Hlinku dostala najvyšší trest spomedzi všetkých obžalovaných. Bolo to práve preto, aby sa Hlinkovi kvázi cez ňu nejakým spôsobom pomstili. No a potom posledný proces bol ten bratislavský, a teda prenasledovanie Andreja Hlinku pokračovalo aj v dobe, keď vykonával svoj trest odňatia slobody v Segedine. To bol ten, ktorý dostal v tom ružomberskom procese a na ten nastúpil 30. novembra 1907 po návrate z toho českomoravského prednáškového turné. A tiež už bolo po masakri v Černovej. Dňa 4. maja 1908 ho zo segedinskej väznice opäť predviedli pred súd, kde čelil obvineniu z poburovania, ktorého sa mal dopustiť napísaním dvoch rozlúčkových článkov venovaných Hlinkovým farníkom. Bratislavský súd ho ako inak opäť odsúdil na ďalších 18 mesiacov väzenia a pokuty 200 korún. Čo sa dialo po týchto procesoch alebo po tomto období? Ešte budeme chvíľku v tých vojnových rokoch, alebo sa budeme teda pohybovať v tom roku 1910 až do vzniku Československej republiky, čiže až do októbra 1918. Po roztržkách so slovenskými evanjelikmi a liberálmi Andrej Hlinka vystúpil zo Slovenskej národnej strany. 29. júla 1913 v Žiline obnovil Slovenskú ľudovú stranu a stal sa jej predsedom. Prvá svetová vojna zabránila, aby strana nejakým spôsobom vyvinula nejakú väčšiu činnosť a po období krátkej pasivity sa od roku 1916 opäť
Andrej Hlinka aktivizoval, pričom v Ružomberku založil slovenskú knihtlačiareň Lev, ktorej cieľom bolo nábožensky, kultúrne a národne formovať slovenského človeka. 24. maja 1918 na porade 25 významných slovenských politikov v Martine prispel k rozhodnutiu aktivizovať sa pre československú orientáciu a bol účastníkom a spoluzakladateľom Slovenskej národnej rady, ktorá v Martine 30. októbra 1918 sa prihlásila k Československej republike alebo teda k Československému štátu, pričom on sám sa stal členom jej výkonného výboru. Bol aj zakladateľom kňazskej rady a zaslúžil sa o konsolidáciu cirkevných pomerov na Slovensku počas štátneho prevratu. V dôsledku protikatolíckej orientácie vládnych kruhov v Česku i na Slovensku 19. decembra 1918 v Žiline bola na jeho pokyn obnovená Slovenská ľudová strana. Zastával v nej predsedníckú funkciu, a to až do svojej smrti v auguste 1938. Pričom základnými bodmi programu bola autonómia Slovenska na základe znenia Pittsburghskej dohody v rámci Československej republiky. Autonomistický program sa okrem teda Pittsburghskej dohody opieral aj o starú tradíciu a Slovákov, vracal sa opäť až do čias Veľkej Moravy a tam niekde začali teda vznikať aj tie predstavy o existencii starých Slovákoch a bohužiaľ aj v dnešnej dobe ešte minimálne viem, že tento mesiac alebo minulý mesiac vyšla opäť kniha, nebudem menovať autora, ktorá sa vracia k týmto veľmi zvláštnym, historicky neovereným, ani archeologicky neovereným veciam. Je to až trošku smiešné, ale z toho politického hľadiska v roku 1918 to malo svoj význam, malo to svoju relevanciu, ono v podstate to 18. 19. storočie je príznačné takým tým hľadaním národnej identity v rôznych mýtoch a dokonca sa falšovali, priam to neboli falošné listiny, to boli jednoznačne falzifikáty, ktoré sa odvolávali na históriu na základe nejakých vymyslených, novovytvorených dokumentov, ktoré sa tvárili byť historické. Takže to nebolo niečo, čo by sa nejako vymykalo tej dobovej tradície alebo nejakej dobovej orientácie. Okrem tohto je veľmi zaujímavá cesta, o ktorej sa málo hovorí, cesta do Paríža, ktorú Andrej Hlinka absolvoval. Pretože okrem teda oficiálnej československej delegácie, ktorá bola vyslaná do Versailles, sa v roku 1919 na mierovú konferenciu vybrala aj taká, trošku by som povedala, zvláštna skupina aktivistov zo Slovenskej ľudovej strany, pričom išlo o poslancov Československého parlamentu, alebo teda Národného zhromaždenia. Za Slovenskú ľudovú stranu tam bol František Jehlička a Andrej Hlinka. Ďalšími účastníkmi bol Štefan Mnohel, to bol redaktor Slováka. Slovák boli stranické noviny ľudovej strany. Štvrtým bol farár a stredoškolský učiteľ Jozef Rudinský a piatým členom tejto výpravy bol obchodník Jozef Kubala. Vedúcim tejto skupiny bol František Jehlička, ktorý okrem iného pracoval v prospech maďarskej irredenty, čo znamená, že on bol presvedčený o tom, že Slovensko by malo byť súčasťou Maďarska po roku 1918, čo je, dá sa povedať, veľmi zaujímavé, že takýto človek bol blízkym spolupracovníkom Andreja Hlinku, ktorý bojoval za autonómiu Slovenska. Avšak vzhľadom k tomu, že Vojtech Tuka bol v podstate rovnako politicky orientovaný ako František Jehlička, tak to až také zvláštne v tomto svetle nie je. V každom prípade síce tým mozgom tejto operácie bol Jehlička, ktorý aj napísal memorandum, ktoré táto skupina
ľudí chcela predložiť na mierovej konferencii, tak samozrejme tým najvýznamnejším členom tejto expedície sa stal Andrej Hlinka, pretože bol z nich politicky aj v minulosti najaktívnejší slovenskému ľudu, najznámejší a okrem iného bol aj rímskokatolícky kňaz, čo rovnako ako dnes, tak v minulosti ešte väčšmi, vytvára u ľudí takú nejakú aureolu dôvery. To nebudem asi nejako špeciálne hodnotiť. Každopádne Jehlička napísal memorandum, ktoré obsahovalo rôzne vymyslené sťažnosti a urážky na Čechov, pričom základnou požiadavkou tohto memoranda bolo, aby sa konalo referendum o autonómii Slovenska. Bolo to celkom aj obsahovo zvláštne, aj bolo obsahovo zvláštne, že s tým súhlasil Andrej Hlinka. Ale keď sa na to pozrieme z tej strany, že to memorandum bolo písané po francúzsky a Andrej Hlinka po francúzsky nevedel a v podstate podpísal dokument, ktorému ani nerozumel, tak už je to pochopiteľnejšie o trošku viac. Tým ho ale nejakým spôsobom nemôžeme z tohto vyviniť, pretože podpis tam dal a bol ochotný sa podpísať pod dokument, ktorému nerozumel, čo je teda na zváženie minimálne pri nejakých kvalitách politika, pretože takto sa to asi nerobí. Tá protičeská kampaň bola úplne jasná. Hej. Andrej Hlinka síce pozitívne prijal vznik Československa alebo vznik republiky, ako som aj uvádzala, sám sa podpísal pod Martinskú deklaráciu, no neskôr toto svoje rozhodnutie tak povediac aj oľutoval a vykladal si ten vznik Československa po svojom. Čiže v podstate tá Československá republika od svojho vzniku nikdy nemala kľud, pretože najprv sa bojovalo za to, aby vôbec vznikla a potom, keď vznikla, tak začali bojovať Slováci o svoju samostatnosť, čo teda opierali o rôznu protičeskú propagandu, v čom bola mimochodom Hlinková Slovenská ľudová strana veľmi dobrá. Začal sa teda presadzovať o tú koncepciu slovenskej autonómie, čo aj obsahovalo spomínané memorandum, ktoré teda 27. augusta začalo naberať nejaké také už vážnejšie črty, pretože Jehlička, Hlinka a Mnogel sa v tento deň v roku 1919 rozhodli vycestovať do Poľska, kde sa k ním teda pripojili dvaja zvyšní účastníci, Rudinský s Kubalom, a dostalo sa im prijatia u maršala Jozefa Pilsudského, čo bol v tej dobe najvyšší predstaviteľ poľského štátu. Na audiencii u Pilsudského sa Hlinka ako inak sťažoval na Čechov, označoval ich za klamárov a žiadal od Pilsudského vydanie poľských pasov, aby mohli vycestovať do Paríža. Pilsudský ako predstaviteľ poľského štátu, ktorý bol v tom čase mimochodom vo vojenskom konflikte s Československou republikou, pretože prebiehala krátka vojna o Tešínsko, na začiatku roku 1919 im ochotne vyhovel, pričom Hlinka dostal pás na meno Jozef Berger. Mimochodom, samotný Hlinka v neskorších rokoch označoval Pilsudského za vzorného štátnika, pričom išlo o poľského autoritárskeho štátnika v tom medzivojnovom režime. Takže asi tá demokracia nebola úplne to, čo si Andrej Hlinka predstavoval. Účastníci tejto cesty do Paríža nešli priamo, ale urobili si taký okružný výlet a cestovali cez Rumunsko, cez Srbsko, alebo teda v tom čase to bolo ešte kráľovstvo Srbov, Chorvátov a Slovincov, Taliansko a Švajčiarsko, pričom do Paríža prišli až 19. septembra. Po príchode sa ubytovali v kláštore,
pretože tie úradom nemuseli hlásiť cudzincov, čiže to bolo urobené zámerne. Neskôr však prešli aj do hotela, pretože kláštor bohužiaľ čakal iných hostí. Na prebiehajúcej parížskej mierovej konferencii ich samozrejme nikto neprijal. Československá republika tu mala svoje oficiálne zastúpenie a nakoniec po 10 dňoch neúspešných snách dostať sa na rokovanie alebo aspoň na seba nejakým spôsobom upozorniť, sa nakoniec rozhodli Francúzsko opustiť, pretože videli, že to nemá žiaden zmysel. Na sviatočnej ceste sa ešte stihli zastaviť v Ríme, kde pápežovi Benediktovi 15. porozprávali o tom, ako na Slovensku prebieha husitský teror, a do Československa sa však vrátil nakoniec len Hlinka, pričom Jehlička odišiel do Maďarska. A odtiaľ sa po tomto návrate už otvorene hlásil iba k myšlienke rozbitia Československej republiky a pričlenenia Slovenska k Maďarsku. Mnohel odcestoval do Polska a Rudinský s Kubalom do Spojených štátov amerických. Z pamäti Stefana Bonsala, čo bol člen americkej delegácie, ktorý sa s Linkom súkromne stretol, sa dá celkom slušne urobiť obraz o tom, ako Hlinka v tejto dobe o Československu alebo o Čechoch premýšľal. A Hlinka okrem iného, teda podľa Bonsala, tvrdil, že Štefánik nezahynul počas leteckej nehody, ale že vraj úspešne pristál, a keď vystúpil z lietadla, tak ho rozstrieľali českí vojaci, a to na príkaz Edvarda Beneša. A stalo sa to vraj preto, lebo Beneš s vtedajším predsedom vlády Karlom Kramářom sa ho rozhodli umlčať, aby Štefánik vraj nemohol prehovoriť na mierovej konferencii. Ono z toho vyplýva nielen to, že Andrej Hlinka buď bol sám náchylný veriť konšpiračným teóriám, alebo si ich aj sám vymýšľal, ale táto konšpiračná teória alebo tento hoax sa omiela dodnes. Takže treba k nemu pristupovať asi tak, že ide o neoverenú informáciu, ktorú si s veľkou pravdepodobnosťou mohol Hlinka vymyslieť aj sám kvôli tomu, aby nejakým spôsobom naštrbil tie vzťahy alebo poukázal na naštrbené vzťahy medzi Čechmi a Slovákmi. Možno ani on sám nepredpokladal, že to bude mať také ďaleko siahle následky, že sa to bude vlastne hovoriť dodnes a že sa to bude považovať za nejakú zbernú mincu. Klub slovenských poslancov v Národnom zhromaždení bol samozrejme pobúrený správaním Hlinku a spol. A 8. októbra oboch zbavil poslaneckých mandátov. Jehličkovi to už samozrejme bolo jedno. Pričom v odôvodnení sa okrem iného písalo, že obaja poslanci porušili poslanecký sľub, že sa stretávali s predstaviteľmi cudzích štátov a podnecovali ich miešať sa do vnútorných záležitostí Československého štátu. Pričom, že predložili mierovej konferencii obídením Československej mierovej delegácie memorandum, v ktorom uvedením lživých faktov a dôvodov podnicovali proti bratskej zhode českého a slovenského národa a predstavovali pomery na Slovensku v takom svetle, že tu nadmieru škodí dobrej povesti a záujmom Československej republiky. Koniec citácie. Klub slovenských poslancov poslal aj telegram v tej dobe ministrovi Benešovi do Paríža. Jeho členovia v ňom zásadne odsúdili Hlinkovo správanie, informovali, že o jeho ceste nič nevedeli, teda sa dištancovali od tohto činu a že jedinými právoplatnými reprezentantmi územia Slovenska bol teda Beneš, pričom Hlinka iba prezentoval svoje nejaké osobné žiadosti a sťažnosti bez toho, aby mali nejaký reálny základ. Pod telegramom boli podpísaní aj predseda Slovenskej ľudovej strany a neskorší biskup Karol Kmeďko, čo bol Hlinkov dlhoročný spolupracovník a takisto aj Ferdy Žuriga.
kvôli takejto vyslovenej nadpráci alebo dezinterpretácie, ťažko povedať, že či Hlinka to urobil vyslovene zámerne alebo sa nechal vtiahnuť do nejakých intríg. Avšak vo svojich pamätiach napísal, že do tohto komplotu ho stiahol Jehlička, že to bol teda jeho nápad a vyslovene priznal, že sa nechal presvedčiť ním. Cestou domov Hlinka oznámil ministrovi s plnou mocou pre správu Slovenska, teda svojemu už v tejto dobe bývalému kamarátovi Vavrovi Šrobárovi a predsedovi vlády Vladimirovi Tusarovi, že sa vracia a že ak ho túžia postaviť pred súd, nech si poslúžia. Andrej Hlinka, ako som spomínala, na jednej strane bol teda veľmi odvážny aj v tých procesoch, ktoré sa proti nemu viedli na začiatku 20. storočia a bol rovnako odvážny aj po vzniku republiky. Tu je však na mieste si položiť otázku, či už trošku neoperoval aj s takouto možnosťou novodobého martýrstva alebo takého politického martýrstva, pretože je to veľmi dobrý a osvedčený marketing. On sám vedel, že to veľmi dobre funguje, pretože ho to v podstate vytiahlo na výslnie aj na začiatku toho 20. storočia. A Andrej Hlinka bol určite natoľko inteligentný, aby vedel, že aj v roku 1919, respektíve po vzniku republiky, mu takéto politické martýrstvo môže veľmi pomôcť. Hlinka však nebol jediný, ktorý nad týmto konceptom uvažoval a naše politické špičky, alebo teda československé politické špičky, vedeli, ako dokáže a ako rád Andrej Hlinka trpí za svoje názory a preto boli dosť na váškach, že ako s ním po príchode naložia, ale sám Hlinka sa chcel poistiť, aby sa teda po príchode do Československa na ňoho rýchlo nezabudlo a aby mohol teda takto trpieť za svoje politické názory, tak ešte pred príchodom domov napísal článok Hlinka vlasti zradca a poslal ho do redakcií Novín Čech. V článku sa snažil obraňovať, že vlastizradcom nie je, lebo s Poliakmi ani s Maďarmi o Slovensku nerokoval. Zároveň dopredu dourážal potenciálnych vyšetrovateľov a posudzovateľov jeho prípadu ako podlých a na nič hodných utrhačov a politických dobrodruhov, to citujem. V článku takisto uplatnil aj už svoju spomínanú veľmi obľúbenú metódu, a to je takéto politické martýrstvo a s tým spojené aj neskutočné množstvo patetických a dojímavých zamýšľaním sa nad samých sebou. V tom bol naozaj, naozaj veľmi dobrý. A ako sám o sebe napísal, citujem, som už v 56. roku, ešte snad z milosti Božej, budem mať čo obetovať pre národ, aspoň pohreb. Preto len poďte žandári, četníci a fiškusy, už som na ceste späť. Tak, Andrej Hlinka za tých 10 rokov alebo 15 rokov od toho prvého procesu sa veľmi nevzdialil tej svojej retorike a to je chyba. Pretože to, čo fungovalo na začiatku 20. storočia a mimochodom to fungovalo výborne a malo to aj výborný ohlas, to už po roku 1918 rovnaký cvenk nemalo. To si však Andrej Hlinka neuvedomoval a myslel si, že rovnaký vzorec, aký fungoval v tých rokoch 1906 až 1910, bude fungovať aj teraz v demokracii, no bohužiaľ doplatil na to a my by sme na to nemali zabúdať pri jeho hodnotení, pretože toto je celkom podstatné. Pri tých skorších procesoch išlo naozaj o procesy politické, a naozaj tam bolo vidno tú jeho snahu o bojovanie za nejaké práva slovenského národa. Avšak keď si porovnáme napríklad tie kortešačky pre Vavra Šrobára s týmto memorandom, ktoré napísal promaďarsky orientovaný Jehlička a Hlinka ho podpísal a potom sa chcel tváriť ako rovnaký bojovník za práva slovenského národa, to nie je to isté. To sú dve rozlišné veci.
i keď na to uplatňoval tú jednotnú šablónu toho, môžeme to nazvať kľudne politického martýrstva. Dňa 10. oktobra sa Hlinka teda nakoniec vrátil do Ružomberku, kde mal na druhý deň večer pred početným obecenstvom prednášku o svojej dobrodružnej ceste. Mimochodom, Andrej Hlinka bol výborný rečník, ľudia ho naozaj milovali počúvať. A že vraj tie jeho prednášky boli aj veľmi dobré. Bol kvalitný rečník, vedel ľudí zaujať svojim rozprávaním. Stretnutie a bujaré oslavy trvali hlboko do noci a na faru ho potom odprevadili prívrženci z radov mládeže, ktorí boli vyzbrojení sekerami. Z obavy o jeho život ho chceli strážiť až do rána, ale teda Hlinka ich veľmi odvážne poslal domov spať. A už tú noc bol zadržaný a odvezený do Mírova, čo je väznica v Čechách, alebo teda mesto, kde je veľmi známa väznica v Čechách. Na druhý deň po Hlinkovom zatknutí jeho prívrženci vyvolali v Ružomberku výtržnosti a nepokoje. Stúpenci Slovenskej ľudovej strany demolovali, čo im stálo v ceste, vrátane domov slovenských národovcov, ktorí neboli ľudáci. Hej, to je dôležité, že ľudácke sa neničilo nič, ale všetko, čo nebolo ľudácke, ale bolo slovenské, sa ničiť mohlo. Československé úrady Hlinku neumiestnili do väzenskej cely, ale do pohodlného úradníckého bytu, čo oni samozrejme v Ružomberku nemohli vedieť, ale dnes už vieme, že to bolo takto. A v tomto väzení mal aj prideleného osobného sluhu. Denne mu bola donášaná strava z reštaurácie, k dispozícii mal napríklad aj knižnicu, mohol vykonávať dokonca aj náboženské obrady. Po ruke mu bol aj advokát podľa vlastného výberu a pod dozorom mohol chodiť aj na prechádzky. A potom z Mírova bol prevezený do kaštieľa v Brodku na Morave. Tam dokonca proti Hlinkovmu prominentnému postaveniu alebo teda prominentnému väzeniu protestovali miestni obyvatelia, ktorí písali dokonca až ministrovi spravodlivosti Veselému, že tunajší občania sú pobúrení internovaním Pátra Hlinku, a to preto, že vidia, že v tejto dobe nemá dieťa chudobného robotníka ani trochu mlieka, ale Páter Hlinka dostáva všetko zadarmo, čo robotník nedostane ani za peniaze. Čiže nie je všetko také, ako sa to môže na prvú dobrú zdať. A takisto to bolo teda aj v prípade Andreja Hlinku. A ono to ešte pokračovalo teda tým, že sa tí domáci odvolávali na to, že nie je napríklad možné kúpiť uhlie, ale Pátrovi Hlinkovi sa dovezie hneď celá fúra a tak ďalej. Čiže vláda následne musela prijať opatrenia, ako upokojiť ľud, a premiestnila Hlinku do sanatória v Podolí pri Prahe. Mimochodom, v tom Podolí pri Prahe išlo veľmi podobný luxus, avšak tento luxusný pobyt za štátne peniaze netrval až tak dlho a vláda ho chcela ukončiť čím skôr, pretože oni si boli vedomí, že Hlinka predvádza možno divadelné vystúpenie svojho života a nechceli mu v tom pomáhať, takže im aj prišlo veľmi vhod, že Hlinka bol vo voľbách v apríli 1920 opäť zvolený do parlamentu a tým bol jeho pobyt v štátnych zariadeniach ukončený. Mimochodom, do týchto v úvodzovkách väzníc sa dostal kvôli tomu falošnému poľskému pasu. Ale ako dneska vieme, tak to parížske dobrodružstvo s Jehličkom bolo pre Hlinku skutočne výhodné. Získal aj cenné hlasy vo voľbách, priklonil si na svoju stranu ďalšiu časť elektorátu, ktorá v podstate mala tendenciu až do toho roku 1935 stúpať. Okrem toho, že sa teda pri tom svojom budovaní si kultu osobnosti, čo Hlinka robil, opieral už aj o spomínaný status mučeníka, tak nielen, že to fungovalo vtedy a Hlinkovi, ale ono to, čuduj sa svete, funguje dodnes. Tuto máme napríklad Hlinku, ktorý napísal zápisky z Mírova, sú to články a listy o slovenskej slobode,
čo je, z ktorých sa teda dozvedáme niektoré informácie. Viac menej relevantné, niektoré trošku menej, pretože samozrejme žiadne pamäti nie sú napísané objektívne. Každý ich popisuje subjektívne a preto to nemôžeme vyčítať ani Andrejovi Hlinkovi, že si na mnohé udalosti zo svojho života spomína trošku inak, ako sa v skutočnosti odohrali. To je v podstate úplne, úplne bežné. Čo sa týka jeho života, lebo už ho pomaly idem aj pochovať, tak počas svojho života ho niekoľkokrát sa pokúsili zabiť, alebo teda bolo tam niekoľko pokusov o atentát, alebo teda o vraždu, napríklad 2. mája 1919, konkrétne na fare v Ružomberku, ďalej 12. júna 21 na zhromaždení v Krupine, pár mesiacov potom 21. septembra 21 zase v Trnave. Každoročne sa mimochodom tieto útoky na Andreja Hlinku oslavujú a na týchto miestach sú aj pamätné tabule, ktoré nie len, že pripomínajú túto udalosť, ale pripomínajú teda hlavne Andreja Hlinku a jeho odkaz. Nie je to úplne všeobecne známa skutočnosť, takže to pripomeniem. Za svojho takého priamého ideologického následovníka považoval Andrej Hlinka Karola Sidora. Mnohí si myslia, že to bol Jozef Tiso, ale nie, bol to Karol Sidor. A aj keď teda následne po jeho smrti získal alebo chytil tie opraty v strane do rúk Jozef Tiso, dňa 25. apríla 1939, a teda už po vzniku republiky, alebo teda, pardon, po vzniku vojnového slovenského štátu, ktorý síce podľa ústavného zákona bol republikou, no v skutočnosti ani de facto, ani de jure, no ňou nebol. Bol schválený slovenským snemom zákon číslo 83 z roku 1939, podľa ktorého, podľa paragrafu 1, sa Andrej Hlinka zaslúžil o slovenský národ, pričom táto veta bola vytesaná do kameňa a umiestnená v budove slovenského snemu. Okrem iného sa Andrej Hlinka ocitol aj na 20 korunáčke v období slovenského štátu a takisto sa ocitol na 1000 slovenskej korune, ktorá teda platila do prijatia eura v Slovenskej republike. Okrem iného bol v roku 2007 prijatý zákon o zásluhách Andreja Hlinku o štátotvorný slovenský národ a o Slovenskú republiku. Bol to zákon číslo 531 z roku 2007, ktorý v paragrafe 1 hovorí, že Andrej Hlinka sa mimoriadne zaslúžil o to, že slovenský národ sa stal štátotvorným národom. A v paragrafe 2 sa ďalej pokračuje, že na ocenenie mimoriadnych zásluh Andreja Hlinku sa umiestni v budove Národnej rady Slovenskej republiky busta Andreja Hlinku a pamätná tabula, na ktorej sa uvedie text Andrej Hlinka sa zaslúžil o slovenský národ a Slovenskú republiku. Pričom mauzoleum Andreja Hlinku v Ružomberku sa stalo pietným miestom. Andrej Hlinka, keď zomrel v auguste 1938, tak sa rozhodli jeho telo zabalzamovať. Mimochodom, on o niečo takéto nemal záujem, alebo aspoň nikdy o tom nehovoril, že by mal záujem byť zabalzamovaný, avšak nakoniec teda zabalzamovaný bol. Jeho pohrebu sa zúčastnili 10 000 ľudí, bolo to obrovská udalosť a naozaj obrovské množstvo ľudí sa s ním prišli rozlúčiť, pričom jeho telo bolo najskôr uložené v krypte na Cintoríne a potom bolo po dostávaní prenesené do mauzolea v Ružomberku. Z tohto mauzolea bolo jeho telo premiesnené, ako už dnes vieme, vo februári 1945 a dal ho previesť vtedajší minister Alexander Mach spolu s miestnym farárom a dvoma nemeckými vojakmi, ktorí ho dali preniesť na neznáme miesto. Mnohí historici sa domnievajú, že to miesto bolo v Bratislave. Niektorí sa domnievajú, že to boli katakomby domu svätého Martina. Avšak nevieme dodnes, kde sa jeho telo nachádza. To však ale neznamená, že sa okolo toho nemohlo vytvoriť niekoľko fantastických a mytických príbehov. Jeden z týchto príbehov znie tak, že o tom, kde leží telo Andreja Hlinku,
vedia traja ľudia, pričom vždy, keď jeden z nich zomrie, tak tí dvaja to povedia ďalšiemu, aby vždy zostal taký ten triumvirát vyvolených, ktorí vedia o tom, kde sa to jeho telo nachádza, pričom jeho telo má opäť uzrieť svetlo sveta potom, ako slovenský národ bude opäť katolícky, alebo teda bude opäť vyznávať tie hodnoty, ktoré vyznával aj samotný Andrej Hlinka. Samozrejme, nevieme, či je to pravda. Niektorí historici sa prikláňajú k tomu, že by to aj pravda mohla byť, lebo veď prečo by nemohla. Na druhú stranu, ja si skôr myslím, že jednoducho to telo sa stratilo alebo sa zničilo. Potom sú aj rôzne ďalšie mýty, ktoré hovoria o tom, že telo Andreja Hlinku je v chráme svätého Jána Krstiteľa v Trnave. Čomu by som asi verila viac ako nejakým tým zvyšným teóriám, pretože tento kostol nikdy nebol prehľadaný, alebo teda jeho katakomby nikdy neboli sprístupnené. Jezuiti si dosť chránia svoje tajomstvo, takže ešte toto by bola jedna z možností. No a potom taká tá úplne najzhýralejšia možnosť je, že pri výstavbe mostu SMP bolo jeho telo zastavané do jedného z pilierov tohto mosta a tým pádom bolo aj zničené. Oko k Andrejovi Hlinkovi, už to, že či Andrej Hlinka si podľa vás zaslúži miesto v samostatnom zákone alebo či si zaslúžil miesto na 1000 korunáčke, nechám na zvážení každého jedného z vás. Ale aby som nebola alibista, tak ja by som to zhrnula tak, že za to obdobie do toho roku 1910 si Andrej Hlinka rozhodne zaslúži úctu a rozhodne si zaslúži vďaku, pretože naozaj ako národný buditeľ v Uhorsku svoju úlohu zvládol bravúrne. Po roku 1918 sa podľa môjho názoru absolútne nedokázal stotožniť s novými pomermi, nedokázal tomu prispôsobiť ani svoje politické kroky, a čoho následkom boli neuvážené a zlé rozhodnutia. Na druhú stranu nemôžeme zabúdať na to, že Hlinková Slovenská ľudová strana bola jedinou a hlavnou stranou počas vojnového slovenského štátu, ktorá bola nacistická. Andrej Hlinka s tým nemá absolútne nič spoločné, pretože zomrel v auguste 1938, čiže on sám sa nedožil ani Mníchovskej dohody. Ako vieme, on sám mal výborné vzťahy so židovskou obcou a takisto vieme, že hoci spočiatku Hitlera veľmi obdivoval, no potom tento svoj názor ku koncu života prehodnotil. Vzhľadom k tomu, že máme veľmi málo zaujímavých osôb na Slovensku, nie som úplne rozhodnutá, že či si zaslúžil to miesto na tej 1000 korunáčke. Rozhodne si však myslím, že ten zákon z roku 2007 o zásluhách Andreja Hlinku je trošku cez toho, čo som ochotná pri tejto historickej osobnosti uznať za vhodné. Myslím si, že sme mali na Slovensku viacero významných osobností, ktoré by si zaslúžili miesto. To ani nejde o to, že v zákonoch, ale minimálne v učebniciach dejepisu o mnoho väčšie alebo výraznejšie ako Andrej Hlinka, pričom pri tom Andrejovi Hlinkovi by som sa asi viacej ako k Martinskej deklarácii tiahla k tým procesom zo začiatku 20. storočia, kde naozaj bolo vidno jeho charakter, jeho smerovanie a ten boj za práva slovenského ľudu alebo slovenského národa. Ak máte otázky, tak sem s nimi a na budúce sa porozprávame o samovražde či vražde Jana Masaryka.